V marci 2026 zasahovali hasiči v areáli baterkárne v Debrecíne, kde vyrábajú fólie, potom ako boli privolaní v dôsledku aktivácie hasiaceho systému. Podľa organizácie Greenpeace je na videozáznamoch z miesta zrejmé, že z viacerých častí závodu unikal dym. Avšak primátor Debrecína to poprel, že by v závode došlo k požiaru a zároveň uviedol, že do životného prostredia neunikli žiadne nebezpečné ani chemické látky. Greenpeace však následne odobral vzorky vody z kanála nachádzajúceho sa v blízkosti závodu, pričom výsledky týchto analýz podľa organizácie vyvracajú tvrdenia primátora o neprítomnosti chemických látok. Podľa dostupných informácií boli vzorky odobraté dvakrát, prvá vzorka hneď po incidente a druhá o týždeň neskôr na tom istom mieste. Vodný tok pri závode ústi do rieky Kondrož a následne do rieky Tisa. Odber vzoriek vykonal environmentálny chemicko-technický odborník. Vo vzorkách boli zistené chlorované rozpúšťadlá vrátane chloroformu, ktorý je klasifikovaný ako pravdepodobne karcinogénny pre človeka, ako aj dichlormetán, zaradený do rovnakej kategórie. Ďalej boli identifikované uhlovodíky, látky ropného pôvodu, acetón ako organické rozpúšťadlo. Podľa Greenpeace sa acetón v prírodných vodách prirodzene nevyskytuje a nemôže sa tam dostať ani z komunálnych odpadových vôd v takýchto koncentráciách. Ide o špecifické rozpúšťadlo používané pri výrobe separačných fólií, pričom jeho prítomnosť v kanáli môže predstavovať priamy dôkaz úniku technologickej vody zo závodu. Vo vzorkách, najmä v prvej, bola zároveň zistená výrazne zvýšená koncentrácia hliníka, ktorá predstavuje závažné riziko pre životné prostredie. Hoci pre povrchové vody nie je stanovený limit pre hliník, hodnota približne 10 mg za liter zistená v prvej vzorke predstavuje približne 50 násobok limitu pre pitnú vodu a výrazne presahuje bezpečné koncentrácie pre ryby a vodné živočichy.